Dámy a páni, dovolte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii politickej iniciatívy Modrý okolo Mikuláša Dzurindu. Moje meno je Ľuboš Schwarzbacher a som akýmsi neformálnym hovorcom tejto skupiny mladých a niektorých aj starších ľudí. Nerad by som sa vracal k tomu, čo sa stalo za posledný mesiac, pretože to, čo sa stalo, sa už neodstane, ale výsledok je taký, že Modrá koalícia de facto neexistuje. Neexistuje z jedného dôvodu, a ten dôvod je taký, že v nej nie je modrý element. Čo ale stále existuje, je množstvo ľudí, ktorí sa cítia ako politickí bezdomovci a nemajú koho voliť. Sú to tí, ktorí nevidia budúcnosť Slovenska ani v spojení slovenskej sociálnej demokracie a pravicových extrémistov, ale ani v pokračovaní tohto politického, populistického chaosu. Čo ale stále existuje, je nádej a vôľa s tým niečo spraviť. A ako sa hovorí, kde je vôľa, tam je cesta. Vraciame sa teda na pôvodnú cestu, ktorou sme chceli vykročiť, a tou cestou je zber podpisov pre novú politickú stranu Modrý Európske Slovensko. Prečo Modrý a prečo Európske Slovensko? Modrý preto, že modrá je symbolom úspešných reforiem, modrá je symbolom ekonomickej prosperity, ale aj euroatlantickej orientácie a ukotvenia. No a prívlastok Modré Slovensko preto, lebo chceme pozdvihnúť Slovensko na európsku úroveň. Chceme, aby sme mali európske školstvo, európske zdravotníctvo, európsku ekonomiku. Za posledný týždeň sme dostali množstvo správ, telefonátov, stretnutí od ľudí, ktorí nás vyzývali k tomu, aby sme nerezignovali, aby sme pokračovali. A nie len preto, ale aj preto tu dnes pred vami stojíme, pretože sme sa rozhodli v tom našom započatom úsilí pokračovať. Ľudia nám ponúkali pomoc a teraz tá chvíľa príde, aby nám naozaj pomohli. My prestávame čakať a sedieť, začíname makať a pracovať na zbere podpisov. Prvý krok uskutočníme už v najbližších dňoch a tým je ohlásenie začiatku zbera podpisov na ministerstve vnútra Slovenskej republiky. O ďalších technických otázkach by som poprosil môjho kolegu Michala Horta, aby vám o tom porozprával. Ďakujem. Dámy a páni, moje meno je Michal Hort, som členom prípravného výboru pre vznik politickej strany Modrý Európske Slovensko. Chcem sa s vami podeliť o veľkú výzvu. Rozhodli sme sa získať 10 000 podpisov na registráciu politickej strany. Veríme, že spolu s vami to dokážeme. Pre zber podpisov sme pripravili viacero možností. Fyzicky budeme podpisy zberať najmä v krajských a okresných mestách. Podrobné informácie o tom, kedy a kde, budú uverejnené na našej webovej stránke i sociálnych médiách. Podpisy budeme zberať i pomocou online nástrojov. Čo to znamená, respektíve viac o tejto forme, vám povie Vlado Wolf. Chcel by som vyzvať všetkých ochotných ľudí či dobrovoľníkov, najmä našich modrých priateľov, podporovateľov a vlastne všetkých ľudí, ktorým záleží na Slovensku, aby nám pomohli dosiahnuť náš cieľ. Ak veríte v naše zámery a cítite, že by ste chceli prispieť ich naplneniu, neváhajte nás kontaktovať. Ďakujeme vám za vašu podporu a tešíme sa na spoločnú cestu za úspešným Slovenskom. Dámy a páni, moje meno je Vladimír Wolf a mám na starosti digitálnu stránku tejto celej akcie. Dovolte mi touto cestou vyzvať všetkých, ktorí sa stotožňujú s našimi cieľmi a víziou, aby nám pomohli získať podpisy pre založenie strany Modrý Európske Slovensko. Tento krok môže byť kľúčový pre nás všetkých, aby sme dosiahli zmenu, ktorú si želáme.
Sme presvedčení, že každý jeden hlas má váhu a práve preto potrebujeme vašu podporu. Ak nám chcete pomôcť, už dnes sú všetky online nástroje dostupné, či už sa jedná o webovú stránku www.modri.sk alebo aj sociálne siete, kde sme označovaní modri.sk. Ak vám však zostali nejaké otázky, alebo chcete sa na niečo spýtať, chcete nám pomôcť, chcete byť dobrovoľník, hociakú otázku máte ešte na nás, kľudne nám napíšte na ahoj@modri.sk a radi vám zodpovieme všetky vaše otázky. Tým, že chceme využívať digitálne platformy, sme tu pre vás 24 hodín, 7 dní v týždni online. Verím, že spoločne dokážeme dosiahnuť zmenu, ktorá nás bude viesť k lepšiemu a spravodlivejšiemu Slovensku. Ďakujem. Dámy a páni, dovolte aj mne niekoľko slov. Veľmi sa teším a vážim si odhodlanie, odvahu a vôľu mojich kolegyň a mojich kolegov prijať vážne rozhodnutie. To rozhodnutie je vážne najmä preto, že každá jedna a každý jeden z mojich kolegov tu prítomných, ale aj tí, ktorí nemohli kvôli pracovným povinnostiam prísť, tak všetci títo ľudia majú svoju profesiu. Vážne zamestnanie alebo podnikajú. Nad rámec týchto svojich každodenných povinností sa rozhodli angažovať vo verejnom živote, lebo vývoj na Slovensku im nie je ľahostajný. A toto si nesmierne vážim. Chcel by som na záver tohoto nášho úvodného antre povedať, že vznik novej politickej strany, o ktorý sa usilujeme a budeme usilovať, sleduje jeden krátkodobý cieľ a jeden dlhodobejší, stredno alebo dlhodobejší cieľ. Ten bezprostredný krátkodobý je pozitívne ovplyvniť nadchádzajúce parlamentné voľby. No a potom máme aj taký dlhodobejší, zásadný cieľ. Založiť stredopravú politickú stranu konzervatívno-liberálneho typu, ktorá dokáže dlhodobo pozitívne ovplyvňovať vývoj na Slovensku a vzhľadom aj na našu perspektívu začlenenia do Európskej ľudovej strany pozitívne ovplyvňovať aj vývoj Európe. Ďakujem veľmi pekne, že ste medzi nás prišli. Priestor na vaše otázky. Zahodové trate, čo je chvalihodné. Na druhej strane, ak mesiac po prvej a poslednej tlačovke Modrej koalícii tá de facto škaredo povedané zakapala, tak myslíte si, že ľudia, voliči budú mať ešte v sebe chuť, odhodlanie skúsiť naskočiť na ďalšiu modrú vlnu? Pokúsime sa o to, pán redaktor. Včera som strávil niekoľko hodín medzi spoluobčanmi v Majcichove, a nemal som pocit, že by rezignovali na vývoj na Slovensku. A možno môžem vám povedať aj to, že vôbec som nemal pocit, že by na modrú zabudli. To, čo sa nám prihodilo, sa stáva. Život nie je priamočiary. Otec mi neraz hovorieval, že mal by som sa vyhýbať ľahším cestám, alebo neraz mi hovorieval, že skratky neexistujú v živote. Pokúsili sme sa pod tlakom takúto skratku, lebo hrozilo, že začiatkom alebo koncom februára, alebo januára, alebo začiatkom marca môže dôjsť k vyhláseniu predčasných volieb a nebude možné ani premenovať politickú stranu. Vzhľadom na okolnosti, ktoré poznáte, sme sa teda o to pokúsili. Poznáte okolnosti, kvôli ktorým to nevyšlo. Mali sme len dve možnosti. Rezignovať alebo zabojovať. Mne veľmi imponuje, že tento kolektív nerezignoval. Už len druhá posledná otázka odo mňa. Čo sa týka vlastne toho možno nedoriešeného sporu s pánom Kolárom, v podstate aj v rozhovore pre denník Gen ste to tak nejak sa snažil pomenovať, že v podstate nie je to ani konflikt alebo nejaký spor, že to tak nevnímate. Na druhej strane je to také niečo, že čo ako keby malo len tak dostratené vyprchať. Čiže ako to teraz vnímate, vlastne tie kroky pána Kolára, že či istým spôsobom vás podrazil, ale nemyslím to úplne akože v nejakom extrémnom význame slova, alebo ako to celé vnímate? Pán redaktor, je to uzavretá kapitola. Už sa k tomu vracať nebudem. Máme pred sebou víziu pekného Slovenska. Ako ste počuli,
európskeho Slovenska. Nie som si istý, či niektorá politická strana má na Slovensku tento prívlastok. Nezvolili sme náhodne tento termín. Za touto víziou chceme kráčať. K tomu, čo bolo, som sa vyjadril. V mojom srdci nie je ani zlosť, ani nenávisť. Nemienim venovať svoj čas nejakému haštereniu. Prosto stalo sa nám to, čo sa nám stalo. Ja som to pomenoval pokojne. Nemám spor, pán redaktor. Ja som spor nikdy nemal. Prosto jedna zo strán zmluvného vzťahu tento zmluvný vzťah nenaplnila. Ideme ďalej. Dobrý deň, Srb Reko Markýza. V prvom rade sa tomu pýtať, či má zmysel ďalšia strana. Máme už cez 100 politických strán. Aký zmysel má ďalšia strana? Pán Serebriakov, na túto otázku dajú odpoveď občania Slovenskej republiky, voliči. Ja sa domnievam, že na Slovensku je mnoho ľudí, a aj včera som sa o tom presvedčil, na uliciach, ktorí nechcú recidívu, ktorí nechcú vládu našich ľudí. Hovorím najslušnejšie, ako som schopný. A vy viete, o čom hovorím. Na strane druhej, ale mnohí ľudia hovoria, že ani ten chaos, ktorého sme svedkami uplynulé roky, by nemal pokračovať. Teda vnútorne cítim, a myslím, že hovorím za nás všetkých, všetci to cítime, že Slovensko potrebuje novú energiu, novú politiku, novú víziu, novú inšpiráciu. Chceme toto Slovensku ponúknuť. V konečnom dôsledku odpoveď na otázku, ktorú ste položili, dajú spoluobčania. Na druhej strane ale prieskumy ukázali, že voliči nechcú ani Mikuláša Dzurindu. Pane, sme iba na druhom kilometri nášho maratónu. Dokážete otočiť viac ako 80% ľudí, ktorí vám nedôverujú? Budeme sa snažiť a získavať dôveru našich spoluobčanov. Budeme sa o to usilovať ponúkaním riešení najpálčivejších problémov. Nebudeme sa veľmi trápiť chvíľkovými prieskumami alebo náladami, pretože vieme, že súčasná slovenská politika sa týmto páčivým problémom nevenuje. A vy veľmi dobre viete, koľko ich máme. V zdravotníctve, v školstve, v ekonomike, v energetike, v mnohých ďalších oblastiach. Myslím si, že vždy sme, ako modrí, boli známi a charakteristicky tým, že sme takéto riešenia neboli schopní iba navrhovať, ale aj zavádzať a implementovať. Otázka spájania je ešte stále na stole? Máte ešte chuť alebo vôbec plány v pláne sa ďalej spájať, alebo modrý, ak zozbierate dostatok podpisov, pôjdu samostatne do voľby? Už som sa k tomu vyjadril v tom slova zmysle, že snaha zosnovať pevnú reťaz, za ktorú by Slovensko sa mohlo zavesiť do ďalších rokov, sa nám v prvom kroku nepodarilo. Teraz sme sa rozhodli sústrediť na to, že vybudujeme jedno pevné ohnívko takejto reťaze. 10 000 podpisov, pán redaktor. Toto je naša prvá výzva. Neobávate sa, že vznikom vlastne vašej strany sa ešte viac takýto volič alebo voliči roztriešťa? Ak dovolíte, sme na začiatku. My sme nezohlásili začiatok zberu podpisov. Nerobíme kandidátne listiny, nepodpisujeme koaličné zmluvy, sme úplne na začiatku. Takže aby som odpovedal na vašu otázku, ja sa o to neobávam, ale musíme si počkať na to, ako zareagujú naši spoluobčania. Najskôr zbierame podpisy, paralelne budeme robiť politiku, prichádzať s riešeniami, s návrhami a potom niekedy v júni sa môžeme k tejto téme opäť vrátiť. Hovoríte, že chcete priniesť novú víziu pre Slovensko a že máte teda nejakú víziu, ako vyriešiť aktuálne palčivé otázky, tak ja sa tak opýtam, ako by ste vyriešili napríklad otázku, čo sa týka prípadného darovania MIG-ov na Ukrajinu? Ako by ste to vy, ako strana, vyriešili? Otázka bezpečnosti je otázkou a témou, ktorú považujem za jednu z kľúčových v súčasnom období. Zároveň iste ste si všimli, že chceme byť stranou európskou. To znamená, že budeme na jednej strane veľmi urputne presadzovať princíp subsidiarity. To znamená, aby nám
nadnárodné inštitúcie nerozprávali do oblastí, ktoré si dokážeme sami ako národné štáty zabezpečovať sami. To sú otázky, povedzme, kultúrnej identity. Otázky citlivé pre každú rodinu, pre každého človeka, kde nepotrebujeme nadnárodné usmernenie ani inštitúcie. Ale na strane druhej budeme presadzovať užšiu európsku spoluprácu v tých oblastiach, kde si národné štáty nevedia dostatočne dobre rady same. Oblasť, na ktorú ste sa pýtali, je presne takouto. Ešte donedávna sme nechápali, na čo sú nám dobre európske inštitúcie, pokiaľ neprišla pandémia. Potom sme si vážili, keď, povedzme, vakcíny sme dokázali obstarávať pre nás všetkých v Európskej únii. Takouto klasickou, typickou oblasťou, kde potrebujeme európske riešenie, je obrana. Otázku MIGov je treba riešiť za európskym stolom. Tam každý štát nedokáže konať samostatne. Solovanie v tejto oblasti nepovažujeme za rozumné. Teda otvorili ste tému, ktorú by som presadzoval a aj presadil za európskym stolom. V tom slova zmysle presadil, aby sme Ukrajine naďalej pomáhali zo všetkých síl. A čo sa týka napríklad energetickej krízy, vieme, že síce dostávajú či už domácnosti, po prípade aj firmy dotácie, ale vieme, akým spôsobom to funguje. Čiže ako by ste možno riešili túto situáciu? Ďakujem za slovo. Meno je Jana Ambrošová. V energetike sa pohybujem. Čo sa týka energetiky, v prvom rade treba podporiť to, čo funguje. To znamená, treba podporiť hospodársku súťaž, aby dodávateľia medzi sebou začali súťažiť, aby si odberatelia mali z čoho vyberať. Tie riešenia sú samozrejme zložité. Treba ťahať za jeden koniec s Európskou úniou, samozrejme, čo sa týka veľkých energetických otázok. Ale minimálne tu na Slovensku musíme legislatívu tvoriť koncepčne, systémovo a bez nejakých vecí, ktoré by mohli ovplyvniť len dočasne a krátkodobo vyriešiť situáciu. To znamená nezasahovať do systémových mechanizmov, ktoré fungujú. Ovplyvniť a hlavne trhové hospodárstvo treba podporiť. Ja by som kolegyňu ešte doplnil. A to v tom slova zmysle, že Slovensko prijalo v minulých rokoch niekoľko strategicky veľmi dobrých a významných rozhodnutí. Keď som mal tú česť Slovensku slúžiť od 98. roku, tak som čelil mnohým otázkam mojich priateľov z obidvoch táborov, aj zo socialistického, aj EPP v Rakúsku. Keď som tam prvýkrát začal chodievať, že kedy zatvoríme Mochovce. My sme ich nezatvorili, my sme ich dokončili, dostávali. Myslím si, že tieto strategické rozhodnutia sme prijímali v minulosti triezvo a s veľkou perspektívou. Takto budeme pokračovať aj naďalej. Viem, že téma nukleárnej energie na Slovensku je stále aktuálna. Som si vedomý toho, že o niekoľko niedlhých rokov budú končiť Jaslovské Bohunice. Touto témou sa zaoberáme, budeme sa veľmi vážne zaoberať, aby Slovensko aj o niekoľko desaťročí bolo naďalej energeticky bezpečné, možno aj sebestačné, nie možno, ale možno aj schopné nejakú energiu exportovať. Takže téma, na ktorú sa pýtate, je aj európska, ale samozrejme aj národná. A možno mimo spájania s ktorými politickými subjektami by ste si vedeli predstaviť nejakú spoluprácu a naopak s ktorými určite nie? Touto cestou nepôjdeme, pani redaktorka. Ja už som raz na túto otázku odpovedal. Mám pocit, že to 27. januára. Jednak by to bolo trošku nenáležité. My sme na začiatku zberu podpisov. Keď budeme úspešní, ja verím, že budeme, a keď politická strana vznikne, tak sa budeme uchádzať o dôveru občanov a na túto otázku ešte len príde čas. V tejto chvíli ju nepovažujem za aktuálnu. Dobrý deň, Gubka Miroslav, denník SME. Ja mám jednu otázku, z čoho chcete financovať volebnú kampaň? Ak dovolíte, odpoviem na túto otázku. Mali by sme sa opäť vrátiť k tomu, že pred volebnou kampaňou je kampaň na zber podpisov. Kampaň na zber podpisov budeme financovať
vlastných zdrojov, ľudovo povedané, poskladáme sa a vidím to v jednotkách 1000 eur. Ďakujem. Ešte dve technické. Pán Zurinda, najprv na vás sa chcem opýtať, či budete predsedom aspoň tejto strany, teda modrý? Začíname zbierať podpisy, pán Serebriakov. Rád by som našu zvedavosť uspokojil, ale v tejto chvíli to nedokážem. Veríte, neveríte, ja už som to niekoľkokrát povedal, mne ani nenapadlo premýšľať cez moje budúce ukotvenie slovenskej politiky. Ide mi o vec, trápi ma vývoj na Slovensku, vy to veľmi dobre viete, že ma to trápi. V tejto chvíli máme prípravný výbor, ktorý bol zriadený na zabezpečenie tejto akcie. Máme splmocnenú osobu, pán Struhár je chorý, je na PN, verím, že sa veľmi rýchlo vylieči. Som členom prípravného výboru, je na 7, ak sa nemýlim, v prípravnom výbore, čiže toto je moja aktuálna poloha, cítim sa v nej dobre a cítim sa v nej dokonca vynikajúco, pretože môžem pracovať s takýmto tímom. Všetko ostatné je vo hviezdách. A ešte sa chcem opýtať, ako sa chcete popasovať s tým, že jedni modrí už budú kandidovať? Ako s tými názvami? Neviem, či budú kandidovať. Neviem, či budú kandidovať pod týmto názvom, lebo pán Serebriakov, keby ste boli včera so mnou v Majcichove, tak by ste veľmi často počuli slovo modrý. No. Ja som modrý. Táto partia je modrý. Ak ešte niekto v tejto krajine si môže tak trošku robiť nárok na patent modrý, tak to šťastí môže byť kresťansko-demokratické hnutie, s ktorými sme to v roku 1998 zakladali a ťahali. Dámy a páni, my sme modrí. Ďakujem veľmi pekne, že ste medzi nás prišli a že ste tak trošku spolu s nami aj vymrzli. Ďakujeme veľmi pekne. Ja som bol vlastne v akcii.